Ani sme sa nenazdali a už je po Vianociach. Pred Vianocami sa mal konať koncert žiakov Mijavskej Zúšky. Kvôli vysokej chorobnosti ho však museli zrušiť a presunúť na náhradný termín. 8. februára sa tak na pódiu hlavnej sály, retrospektívne aspoň na chvíľu v programe, vrátili niekoľko týždňov dozadu a navodili predvianočnú atmosféru. Slovom nás sprevádzali deti a žiaci literárno-dramatického odboru. Jednotlivé čísla boli zo oddelenia napríklad tanečného odboru Kopaničiarík. Tí urobili program na Štefána. Jeden koncert sa konal do poludnia pre materské a základné školy, no a večerný bol určený pre verejnosť. Hudobný odbor tam mal niekoľko čísel, najmä komorné zoskupenia. Žiaci výtvarného odboru pripravili malú výstavku pred vstupom do sály kultúrneho domu a taktiež sa prezentoval výtvarný odbor kulisami a zadnou oponou, ktorú vyzdobili. No a veľmi pekne zatancovali žiaci tanečného odboru oddelenie klasického tanca, kde vytvorili krásnu choreografiu Mrázika. Žiaci veľmi svedomito pristupovali k programu, aby sa mohli preukázať svojimi schopnosťami a ukázať, čo počas roka naštudovali a vytvorili. Inak budú radši sám před naší, za naší cestová, ať nepráší, hej!